Vo vojne sa všetci snažia vymyslieť zbraň, ktorá by bola lepšia ako tá, ktorú majú ich nepriatelia. Nemci v druhej svetovej vojne sa o to snažili tiež. Preto si dnes povieme o 5 najzáhadnejších zbraniach nacistov. Číslo 1. Silbervogel. Rakúsky inžinier Eugen Sänger dostal nápad vyrobiť lietadlo s raketovým pohonom. Keď o tom napíše článok do časopisu Flug, obráti sa na ňo nemecké ministerstvo letectva so žiadosťou o spoluprácu. Na spoluprácu samozrejme odpovie kladne, a tak je jeho výsledkom o niekoľko mesiacov neskôr návrh Silbervogelu, strieborného vtáka. Lietadla, ktoré dokáže vyletieť až na obežnú dráhu. Lietadlo má byť zašpicatené ako šíp a vybavené dvojicou malých krídiel. Vďaka unikátnemu pohonu má byť schopný letieť rýchlosťou až 22 100 km v hodine a vyletieť až do stratosféry. Pod svojím trupom má lietadlo uniesť pumu o hmotnosti až 3,6 tony. Potom, čo je nacistické Nemecko napadnuté Ruskom, je projekt Silbervogel zrušený preto, že je príliš zložitý a drahý. Číslo 2. Vírový kanón. Ide o protilietadlové vírové dielo, na ktorom pracoval Zippermayer od roku 1942. Stroj pracoval tak, že v spaľovacej komore došlo k sérii výbuchov, ktoré boli pomocou trysiek nasmerované k cieľu. Prototyp síce úspel v skúške na vzdialenosť 600 metrov. Tlakovým vzdušným vírom doslova rozmetal na triesky drevenú stenu, ale proti cieľom letiacim vo vysokej nadmorskej výške sa ukázal ako úplne neúčinný. Sklamaný Zippermayer sa následne pokúša dostrel kanónu zvýšiť, no neúspešne. Číslo 3. Slnečné dielo. Hermann Oberth rozmýšľal nad tým, či by išlo na obežnú dráhu umiestniť gigantické zrkadlo. Pôvodne to navrhoval ako zariadenie, ktoré by žiarilo na vybrané miesta, aby bolo možné zvýšiť poľnohospodársku produkciu. Po vypuknutí druhej svetovej vojny sa o jeho nápad zaujímajú nacisti, ktorí dúfajú, že to bude možné využiť na vojenské účely. Preto ho presvedčia k spolupráci a tiež, aby zrkadlo prepracoval na zbraň, ktorá bude schopná behom jedinej sekundy vymazať nepriateľské vojsko a spáliť celé mesta na prach. No Hermann Oberth povedal, že zostavenie a vyniesenie zrkadla na obežnú dráhu potrvá aspoň 15 rokov. Našťastie, toľko času na to nacisti nemali. A tak, tento nápad zostáva len na papieri. K jeho zostrojeniu nikdy nedošlo. Podľa vedcov by zariadenie aj tak nefungovalo. Vraj bylo neškodne osvietilo plochu o rozlohe 64 km. No Oberth povedal, že by bolo schopné v oblasti 5000 km štvorcových zvýšiť teplotu až na 200 stupňov Celzia. Číslo 4. Neviditeľné lietadlo. Ide o typ Horten Ho 229. Bolo sploštené a malo fungovať bez trupu a chvostu preto, aby ho nepriatelia nevedeli zachytiť na radare. Jedná sa o prvý pokus vytvorenia stealth lietadla. Pracovali na ňom bratia Walter a Reimar Hortenovci. Cieľom je vyvinúť lietadlo, ktoré bude schopné uniesť pumu v hmotnosti 1000 kg rýchlosťou 1000 km/h na vzdialenosť 1000 km. Povedal v roku 1943 Hermann Göring. Horten Ho 229 sa na skúšobných letoch osvedčil a tak je rozhodnuté o jeho sériovej výrobe. Celkom má byť najprv vyrobených 93 kusov, no úplne funkčné lietadlo sa do konca vojny zostrojiť nepodarilo. Číslo 5. Zvukové dielo. Zbraň mala pomocou zvukových pulzov na veľmi nízkej frekvencii roztriasť stredné ucho a tak ochromiť nepriateľa. Tlak, ktorý zvuková vlna vyvolá, by mal byť na vzdialenosť 50 metrov schopný behom pol minúty zabiť nepriateľa. Na stroji pracoval Richard Valoušek. Na boisko sa však nedostane, keďže nacisti zhodnotili, že by bolo veľmi ťarbavé a krehké. A na záver, tu mám pre vás ešte jednu teóriu. Zostrojujú nacisti prvý lietajúci tanier? Jedným z najtajomnejších strojov je lietajúce krídlo nazývané Haunebu.
Dodnes sa nepodarilo nájsť jeho jediný snímok, náčrt či dokonca prototyp. Na jeho vývoji pracoval Rudolf Schreiber. Nánebu bolo vraj zostrojené tak, aby bolo schopné vznášať sa na mieste a rýchlo akcelerovať a dosiahnuť rýchlosť až 5000 km v hodine. No nestihli vraj postaviť ani jeho model. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, určite zanechajte like, ak chcete pokračovanie tejto série. Ak nie, dajte dislike, ale napíšte mi, prečo ste mi ho dali. Keď mi chcete niečo zdieľiť, nejakú radu do videí, alebo to je jedno, napíšte mi to dole do komentárov. A ak chcete vidieť viac mojich videí a dostať upozornenia, tak im dajte odber. Ďakujem, že ste si pozreli toto video a čaute.